Od 1. januára 2023 sa v Pezinku zvýšia miestne poplatky za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Rozhodli o tom poslanci vo štvrtok 15. decembra, kedy prvýkrát rokovalo nové mestské zastupiteľstvo v Pezinku. Dôvody, prečo musela samospráva pristúpiť k nepopulárnemu kroku k zvyšovaniu poplatkov, vysvetlila na rokovaní viceprimátorka Renáta Klimentová. Máme v tomto roku nedoplatok vo výške 322 130 € a v prípade, ak by sme nepristúpili k navýšeniu tohoto miestneho poplatku právnickým aj fyzickým osobám, by sa tento rozdiel navyšoval a neboli by sme schopní, alebo v podstate stále by sa to riešilo z bežných výdavkov mesta, ktoré by na to muselo tieto prostriedky vynakladať z vlastných zdrojov. Navyšujú sa poplatky právnickým osobám, a to na výšku 0,036 € na nádobu, teda na prepočet na 240-litrovú alebo 1100-litrovú nádobu. Pokiaľ je to 1100-litrová nádoba, tak ten ročný poplatok je v výške 39,60 na jednu nádobu 1100 a pri 240-ke je to 8,64. Čo sa týka fyzických osôb, tam je to navýšenie cca 24%, navyšujeme poplatok o 9,016 €, čiže celkový poplatok ročný bude 47,998 € na osobu. Miestny poplatok za komunálny odpad sa naposledy upravoval v roku 2021 z dôvodu zjednotenia paušálnej sadzby pre bytový dom rodiny doma chatárov. Išlo o prvú úpravu a navýšenie poplatku od roku 2009. K téme zvyšovania poplatkov za odpady sa v poslaneckom pléne rozprúdila diskusia. Pred občanov som však predstúpil s programom, v ktorom je jasne uvedené, že minimálne v prvom roku po vykonaní auditov a zistení reálneho stavu financií a potrieb mesta, nepodporím žiadne kroky smerujúce k finančnému zaťaženiu Pezinčanov. Aj na základe tohto sľubu som vo voľbách dostal ako poslanec druhý najvyšší počet preferenčných hlasov. V spomínanom programe je v bode 3 uvedené, že, citujem, presadíme moratórium na mestské dane a poplatky, nedovolíme ich zvyšovanie, kým nebudeme mať istotu, že budú využité hospodárne a zmysluplne. Ja rozumiem tomu, prečo toto navýšenie musí prebehnúť. Inflácia sa deje vo všetkých odvetviach, takisto aj tu, takže samozrejme ju podporujem. Niekoľko vecí, ktoré by som chcel vyjadriť. Prvá je tá, že naozaj má to dopad na sociálne slabšie vrstvy, napríklad mnohopočetné rodiny. A teda navrhujem, aby sa zaviedla aj mesačná splátka, to znamená, aby sa neplatilo v dvoch splátkach, ale 12 splátkach. Bol to návrh jedného obyvateľa s väčším počtom detí. Druhú vec, čo by som chcel, tak ako sme sa bavili na pracovnom stretnutí, čo budeme s tým robiť do budúcna, pretože naozaj ten proces zberu odpadu si vyžaduje zlepšenia z hľadiska produktivity a efektivity, takže by som sa chcel opýtať na to, čo budeme v tomto smysle robiť. Tak ako sme sa rozprávali na pracovnom zastupiteľstve, pre nás je veľmi dôležité, aby sme všetky kroky, ktoré smerujú k tomu, aby sme dokázali v budúcnosti od roku od 1. januára 2024 nás opäť čaká materiálové a biologické zhodnotenie komunálneho odpadu, čiže opäť v prípade, ak mesto nebude pripravené, nám budú vstúpať náklady a my už dnes začíname hľadať cesty, ako sa tejto situácii vyhnúť. Budúci týždeň v pondelok máme stretnutie so spoločnosťou, ktorá spracúva odpad na území nášho mesta. Týchto spoločností je viacej. Prejdeme si všetky možné formy spolupráce a zároveň budeme hľadať cestu, ako sa priblížiť k zavedeniu množstevného zberu. Ja, čo sa týka toho splátkového kalendáru, aj teraz je bolo možnosť rozdeliť si to na dve splátky. Pokiaľ bude záujem aj to štvrťročne, ale naozaj tých 200, alebo keď bude štvrťročná rodina, tak ako na dvanástiny, to neviem, či to bude príchodné, ale poslanecký návrh môže byť. Ale hovorím štvrťročne určite, v každom prípade polročne tiež už teraz. Aj v tom všeobecnom záväznom nariadení je možnosť aj o individuálne posúdenie, pokiaľ príde žiadosť o to, že proste sú v nejakej núdzi alebo potrebujú znížiť alebo odpustiť, je tá možnosť požiadať, čiže individuálne posúdenie každej jednej žiadosti je umožnené. Rozumiem poslaneckému návrhu pána poslanca Hrica a rozumiem aj argumentom zo strany mesta, že mesačné splátky by boli príliš administratívne zaťažujúce,
a dovolím si dať svoj poslanecký návrh v tomto smere. Doplnili článok 16, ktorý bude znieť v princípe rovnako ako článok 15 s jednou drobnou zmenou. Ja to prečítam. Správca poplatku môže na základe žiadosti poplatníka v individuálnych prípadoch na zmiernenie alebo odstránenie tvrdosti zákona, respektíve tohto nariadenia, a potom sa ten koniec vety vypustí a nahradí sa textom vyrúbený poplatok znížiť, alebo tá časť vyrúbený poplatok znížiť alebo odpustiť sa vynechá a nahradí sa textom dohodnúť s poplatníkom splátkový kalendár. V individuálnych prípadoch na žiadosť poplatníka v tej chvíli nie je nutený mesiac, každý mesiac alebo každé 3 mesiace, ale individuálne by sa to dohodlo. Rozumiem aj tej emocii, prečo sme išli do tohto návrhu, pretože jednoducho realita nás nepustí a vieme, že skôr či neskôr k zvyšovaniu poplatkov bude musieť prísť. Toto zvyšovanie však bolo šité dosť horúcou ihlou. Nebola to vina tohto vedenia, ale toho, ktoré bolo predtým a poskytovalo často kuse údaje. Preto aj príprava toho VZN prichádzala na základe údajov, ktoré boli kuse, niekedy niektoré informácie dokonca protichodné. Ja sa domnievam, že keď prichádzame k takej vážnej veci, ako je zvyšovanie daní a poplatkov, v tomto prípade poplatku, tak by sme mali najprv hľadať iné možnosti. Mali by sme čerpať z veľmi podrobných analýz, a keď hovorím hľadať iné možnosti, tak v prvom rade by sme mali hľadať možnosti my, ako ušetriť. Tesne pred tým, ako sme sa ujali úradu, nám bola poskytnutá šéfkou oddelenia životného prostredia informácia, že mesto je v strate za rok 2022 vo výške 850 000. 29. sme prebrali úrad a zistili sme, a tu musím kolegom z úradu poďakovať, v priebehu 1,5 dňa, že informácie predchádzajúceho vedenia správne nie sú, až že sme v úvodzovkách stratili len 350 000 eur. Opakujem, 350 000 eur. Keby sme pristúpili, hneď sme začali zvažovať, keď sme pristúpili ku kroku, ktorý sme predložili do zastupiteľstva o 11 mesiacov neskôr, tá strata by bola navýšená dvojnásobne, čiže na 700 000 eur. Nie je to ľahké rozhodnutie, treba však povedať aj tú nejakú tú históriu, a to z toho dôvodu, že v roku 2008 boli naposledy zvyšovaný poplatok za komunálny odpad a potom sa tak udialo až v roku 2020. Ak to prepočítame, tak čo sa týka na rodiny, teda fyzické osoby, tak je to každoročné zvýšenie o 6% a pre podnikateľov je to o 11% od toho roku 2008. Aj z toho pohľadu, že za posledné 3 roky od roku 2020 sa to podnikateľom zvýšilo o 160% a fyzickým osobám 90%. Sú to hrozivé čísla, ale zase na druhej strane si treba povedať, že od roku 2008 do roku 2020 poplatok, respektíve komunálny odpad, bol dotovaný z bežných príjmov a vytváral sa tak dlh, či už na bežnom účte bežných výdavkov, bežných investíciách, keď to tak môžem nazvať, lebo to, čo by sme ušporili, môžeme investovať do množstevného zberu, čo sa tak neudialo. My vytvoríme tento rok stratu na odpadoch približne 350 000 eur. Ďalšia strata vznikne pri neplatičoch, ktoré musí mesto znova zaplatiť a neskôr teda sa snažiť vymáhať tieto neuhradené poplatky. Ďalší rok vytvoríme, ak to teda mestské zastupiteľstvo neschváli, vytvoríme ďalšiu stratu minimálne na úrovni 350 000. Predpokladáme, že to bude asi troška viacej, lebo bude nejaká inflácia. Takže máme plus minus 700 000 až 800 000 eur, ktoré mesto vynaloží na úhradu poplatkov za odpad, keďže mesto si objednáva túto službu, je povinné si za ňoho aj zaplatiť. A podľa mňa je určite rozumnejšie tých 700 000 eur využiť na rozvoj mesta, ako platiť za odpad. V diskusii padli dva návrhy. Poslanec Martin Hric navrhol rozložiť poplatok na 12 mesačných splátok. Poslanec Pavol Alexi navrhol upraviť VZN o možnosť individuálneho posúdenia splátkového kalendára.
Obidvaja poslanci svoje návrhy stiahli, nakoľko si spracovateľ osvojil možnosť kvartálnych splátok. Materiál ako celok, teda návrh VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady bol schválený. 22 poslancov bolo za, jeden poslanec nehlasoval. Celú diskusiu k tejto téme si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete celý záznam z rokovania Mestského zastupiteľstva v Pezinku.